Drž sa píču, že chodí... Aha, podri sa, Čajo, podri sa na tú bombu jebnutú. Ty si totálny kokot. Ty si totálne ujebaný, Čajo. Prosím ťa, keď ti niečo poviem, ty kokot, ma počúvaj, ty prijebaný. Ty si taký kokot, chlapci, Čajo. Ty si tak jebný, to som ešte nevidel, Čajo, fakt. Mám 16, ty jeblý kokot. Mám 16, ja som kráľovná. Ty si jeblý kokot, ja mám 16. Ty prijem, jak sa mám preskočiť cez avo, keď mám 16, ty prijebaný, povieš mi? Hádzal som ti bombu, ty kokot jebnutý. Nauč sa počúvať. Len ty si negramotný kokot, chápeš? Ty si, hej, úplne si bol v piči. Čau, ty si tak slabý hráč, že to nechápem. Ja by som tam nehral byť, lebo aby sa na to jebal. A ty ešte dávaš za to peniaze, že kupuješ skiny, tyko, nechápem na čo. Keď si slabý a kokot. To je odpad pojebaný, fakt. Ty nechápem, jak si sa dostal do toho nejakého zlatej pičoviny, ty si mal byť dávno silver... Ty si priebaný. Les alebo nejaká pičovina. Však ty nerozmýšľaš, ty kokot. Ty jedine, či máš frag alebo hviezdičku získáš, že dáš 5,90 a full oučiš proti eku, ty kokot. Priebaný, nerozmýšľaš, ty priebaný, chápeš? Mal som 16, hodím ti zbraň a ty odídeš, ty odídeš. 4 ľudia na tým spiku ti povedia, kde je a ty na to viemeš. Hej. VRS vyhral, ja sa vyhral. Však lebo som... Vždycky je niekto na vine, nie ty. Lebo ty prejebeš. Lebo si jeblý kokot, lebo ti hodím ti bombu a ty si odišiel preč od nej, ty priebaný. Mám 16, ja som kráľovná.